Ahojte, ahojte, vítam vás pri ďalšom novom Scoot vlogu, kde začíname riešiť mini problémy, s ktorými sa chcem s vami podeliť. A mám také malé nestihačky, pretože toto je snáď posledné video, ktoré mám predtočené. Nemám ďalšie, ale v sobotu ideme teda na Moravu, tak bude video odtiaľ. Tak sa ospravedlňujem, že nebolo teraz v sobotu video, ale bol som aj preč a nemal som ani toľko času. Potreboval som riešiť variátor, o čom bude v dnešnom videu reč. A potrebujem riešiť samozrejme nejaké upevnenie na GoPročku, pretože ak chcem mať kameru a pohľad z kamery tam, kde mám teraz, tak potrebujem nejakú alternatívu a nie originál držiak, pretože originál držiak na GoPro je veľký, sa mi tam nezmestí, alebo teda zmestí, ale bude strašne malá plocha, ktorá bude držať a vyzeralo by to škaredo, lebo by prečnieval ten držiak cez spodok prilby. Tak som ho kúpil obojstrannú pásku, 80 kg udrží vraj tá páska, ja som si trošku odtrhol, skúšal som len tak na prsty si to a no, moc tomu neverím, dúfam, že sa nestane nič, ale vyskúšam to určite skôr ako v sobotu, pretože nechcem to takto naostro skúsiť a náhodou sa čo si stane, tak zoberiem si to do mesta, uvidím ako držiak, ako s tým novým držiakom, v ktorom predchádzajúcom videu som ukazoval ten gulatý držiak, tak uvidím, či sa tam zapasuje, či bude dobrý uhol a všetko, či bude tak, ako má byť. Takže toto riešim, by boli ďalšie videá. No a rozoberal som variátor, skúšal som premazať tie ložiska, ktoré boli špatné a zistil som teda aj ložiska, aké sú to, takže ich budem objednávať a budem to v júli riešiť, takže zrejme spravím video, ako to vymieňam, alebo ak teda video nespravím, tak budem aspoň prerozprávam to, ako sa mi to robilo, ako som to robil a ak by ste to chceli spraviť aj vy, tak aby ste mali nejaký bližší pohľad na to a lepšie vedeli vymeniť tieto ložiska aj sami. No a čo sa týka variátoru, tak som prišiel na to, že teda vodítka na variátor sú už v takom stave, že už sú zrelé na výmenu, ale dával som ešte kedysi nové a myslel som si, že sa tak rýchlo opotrebovali a zrejme budem musieť variátor nový kúpiť, lebo už tá miska, kam idú valčeky a kam idú aj kde zapadajú tie vodítka na variátor, tak myslím si, že to už je zodrané aj z bočnej strany, ako valček zaberá, tak aj tá strana, z každej strany je trochu zodratá, tak zrejme budem musieť riešiť nový variátor, aj keď už by som mohol porad kúpiť aj tú zadnú remenicu celú, už keď idem kúpovať celý variátor. Samozrejme skúsim to kúpiť bez valčekov a len taký to samotné, dúfam, že sa dá kúpiť aj tá spodná miska, teda neviem, nehľadal som to, neviem aký to má názov, ak viete, prosím vás napíšte mi to. To by mi úplne stačilo, alebo teda variátor bez koliesok a bez vodítok, to by bolo najlepšia varianta, idem to pohľadať na internete a ak to nájdem, tak idem robiť taký repas zase počas letnej sezóny. Takže na toto som prišiel, no remene ešte v poriadku a valčeky teda ložiska, zadné remenice určite treba vymeniť a teda ten variátor zrejme tak isto, takže remeň drží, remeň som dával hneď som menil aj, myslím variátor som nemenil, len valčeky som kupoval, vodítka som kupoval, remeň som kupoval a ináč je tam všetko tak ako bolo, takže budem musieť ho trošku zrepasovať. Tým nejako nechcem odradiť ľudí od PCX, ale proste keď sa vozíte a za sezónu spravíte 10 000, tak si to žiada samozrejme aj nejakú tú údržbu a nejaké to investovanie do tej jazdy, takže ja to beriem, je to pre mňa samozrejmosť a je to takto v poriadku. Ďalšia vec teda je ešte, že mi píska zadná brzda pri nejakej tej, nie pri silnom brzdení, ale pri takom pribrzďovaní, takže tam tiež to nejakým spôsobom očistím, už som to raz čistil minulú sezónu, túto sezónu tu dám znovu dole koleso a prečistím. No a asi zrejme kúpim aj novú sviečku, je to nejakých 8 € a to tiež stojí za investovanie, pretože
niekedy sem tam na voľnobehu mi tak odpufne, ako keď na tých čoproch, tak vie ako keby odkýchnúť si trošku. Tak niekedy to spraví na voľnobehu, keď už dobržďam, tak a zastavím, tak niekedy to vie tak odpufnúť. Tak zrejme asi to bude v sviečke, si myslím ja teda, ako like. Tak aj sviečku zrejme budem dávať novú. Ale to sú úplne normálne veci, s ktorými treba počítať aj cez sezónu, takže ja to beriem v poriadku. Sice je dobré sa voziť bez toho, keď všetko poslúcha, všetko je fajn, ale teda žiada si to aj nejakú údržbu. Samozrejme vyčistiť aj, keď sa dá dole variátor celý aj s remeňom, tak vnútri, okolo variátora je samozrejme zakarbonované, alebo teda tam sú tie čiastočky z toho variátora, tak aj to samozrejme všetko očistiť, prečistiť, to je jasné. No a snáď mi to do toho Poľska vydrží, no budem sa teda snažiť robiť všetko preto, aby som to mal v takom stave, aby som teda tých 12 hodín, ktoré spravím za 2 dní, teda aby som do toho Poľska za tých 12 hodín 6 a 6, za 2 dní to budem robiť, tak aby som nejakým spôsobom dal a dúfam, že to teda bude v poriadku a nič nebude už treba údržbovať. Skúsim ešte predtým vymeniť olej, neviem koľko najazdím ešte do augusta, ale ešte mám olej, vymením a ideme na to. Takže tieto veci si ja momentálne zatiaľ riešim a dúfam, že teda bude už v júli všetko riešené a ja si zase budem môcť s kľudom jazdiť tade, kade chcem. No a ak by ste ma teda chceli podporiť tým vodičákom na veľké Ačko, tak stačí dať odber. A ja mám pripravené od 1000 odoberateľov, teda ďalšie video, ktoré sa bude týkať vodičáku na veľké Ačko, plánujem si vodičák a už som si aj možno vybral niečo, čo by som upgradeoval, ale to ešte ďaleká budúcnosť, takže zatiaľ toľko k tomu. Ak nemáte odber, ďakujem za vás odber, ak sa vám video páčilo, ďakujem za like a my sa vidíme pri snáď už ďalšom videu, kde bude video z Moravy, tak máte sa na čo tešiť, ahojte.